Žilina má novú atrakciu nielen pre obyvateľov mesta, ale aj pre turistov. Po verejnom klavíri prišiel nápad zhotoviť verejnú šachovnicu. Tá je v tvare Mariánskeho námestia a jednotlivé figurky predstavujú najznámejšie žilinské budovy. Ja som spolumyšlienkár tohto návrhu, spolu s Jankom Ničíkom a s ďalšou partiou ľudí, ktorí zase chceli priniesť trošku oživenia do mesta. Aj nejaké iné zaujímavé veci, hej, napadol na šach, tak sme dali šach, ale s tou myšlenkou sme teda domysleli to, že aj možno pre turistov trošku oboznámiť ich so samotnou Žilinou a so samotnými nejakými budovami a mestskými časťami. Autorom grafického návrhu je žilinský grafik a dizajner Peter Dlhopolček a texty k sprievodnému letáku napísal pamiatkár Vladimír Majtán. Samotný mestský šach, ktorý tu za nami vidíte, má okrem takej tej základnej primárnej funkcie, ako keby tej stolovej hry, aj určitým spôsobom nejakú didaktickú funkciu, a to vlastne na poznávanie najvýznamnejších objektov Starého mesta. Jednotlivé šachové figurky sú zobrazením najstarších a najvýznamnejších objektov, prevažne sú to veže a mešťanské domy. A ten text v tom sprievodnom letáku práve hovorí o nich. Pri príležitosti slávnostného uvedenia šachovnice do života sa odohral aj prvý verejný šachový turnaj. Ja mám rád akékoľvek aktivity, ktoré sa dotýkajú verejného priestoru, a toto je v podstate ďalšie pokračovanie príbehu klavíra, námestia. Treba, aby na tom námestí boli veci, ktoré sú pre ľudí zaujímavé a ktoré budú používať. Šachovnica je v tvare Mariánskeho námestia a kráľom je najstaršia a najvyššia zachovaná stavba v Starom meste, teda veža katedrály Najsvätejšej Trojice. Po boku farskej veže stojí ako jej dáma Burianová veža. Jascom je radnica ako predstaviteľ strategického jednania. Strelcom zase kostol obrátenia svätého Pavla. Obranú funkciu v meste plnila veža tzv. Žilinského hradu a pešiakom je mešťanský dom číslo 13 ako typický príklad domu žilinských mestských patriciov a bohatých obchodníkov.